sobotu 18. septembra sa bardiovskí druholigisti predstavili na pôde bratislavskej juniorky. Po domácej výhre nad Námestovom bol bardiovský cieľ jasný, a to zisk ďalších 3 bodov. Bol to reálny cieľ, no naplniť sa ho nepodarilo. V ceste za druhým víťazstvom im veľakrát stal golman belasých Martin Trnovský i tímový výkon domáceho mužstva. Béčko Slovana Bratislava si v domácom prostredí chcelo pripísať prvé víťazstvo a uvedomovali si, že proti ním stojí hrateľný súper z Bardejova. Úvodná štvrťhodinka nepriniesla veľa futbalovej krásy ani na jednej strane. Vyrovnaný duel ako prvý preklopili na svoju stranu belasí. Tí po nepresnej prihrávke Filipiaka dobrej domácej kombinácii a ešte krajšej práci Filipa Lichého v 16. minúte otvorili skóre zápasu. Po inkasovaní chceli hostia z Bardejova veľmi rýchlo zmazať jednogólovú výhodu belasých. Poli mali niekoľko príležitostí a bojovali o každú loptu. Bojovnosť hráčov v červených dresoch sa vyplatila. Centrovanú loptu do územia 16-ky výborne hruďou spracoval Veličkovič a v páde ešte vypracoval prihrávku na Kružliaka, ktorý pohodlne usmernil loptu do brány a vyrovnal stav na 1-1. Keď sa zdalo, že Bardejovčania sú späť v hre, tak typickou chybou v závere prvého polčasu inkasovali druhý gól. Stalo sa tak po petkovom faule, keď pokutový kop v nadstavenom čase premenil Mustafič. Bardejovčania opäť museli doháňať belasých a mazať manko. Blízko k streleniu druhého gólu bol Kružliak, no o dvojnásobnú gólovú radosť ho pripravil offsideový verdikt. Hostia dostali ešte jednu príležitosť, ale pokutový kop zahodil Kerestež. S 9. kolom sa Bardejovčania rozlúčili so sklonenými hlavami a z Bratislavy odišli bez bodu. V tabuľke si nepolepšili a stále okupujú zostupovú 13. pozíciu.